Takže volám sa Karolína, pracujem ako fyzioterapeutka. Terapeutický madrac od spoločnosti Geovital som testovala mesiac. Pred testovaním madraca a vankúša som sa cítila výborne, ale občas po náročnejšom pracovnom dni som cítila napätie v paravertebrálnych svaloch, bolesti v oblasti krížov. Počas 2 týždňov testovania som už začínala cítiť zmeny na chrbtici z dôsledku trakčného efektu madraca. A cítila som teda také mierne naťahovanie, cítila som sa ako po dôkladne vykonanom stretchingu, minimálne o tie 2 cm vyššia. Pocity napätia v paravertebrálnych svaloch sa mi uvoľňovali, cítila som aj taký mierny ťah v oblasti pánvy a bedrových kĺbov, ktorý sa postupne zmierňoval. Počas testovania terapeutického madraca spolu s vankúšom som nepotrebovala využívať trakčný stôl ani automobilizačné cviky, ako som bola dovtedy zvyknutá. Jednoducho potrebnú úľavu som cítila vždy, keď som si ľahla na terapeutický madrac a dostatočne som sa vyspala počas tých 9 hodín. Po mesačnom testovaní terapeutického madraca spolu s vankúšom cítim na svojej chrbtici, že je voľnejšia, pohyblivejšia, že nemám napätie v paravertebrálnych svaloch a celkovo pozitívom je, že je moja chrbtica správne natiahnutá a teda medzistavcové platničky majú priestor pre svoju existenciu, sú správne inervované, vyživované a teda dochádza aj k správnej inervácii jednotlivých častí tela. Tento madrac môžem odporučiť každému, kto potrebuje uľaviť od bolesti, je po operácii chrbtice alebo má chronické alebo akútne bolesti chrbtice a taktiež jednoznačne preferujem v oblasti prevencie.